Intro, máme koľko? Týždeň a 2 dní. Kurva, 10 dní dajme tomu do súťaže, ani nie 9? 9 asi. 9 dní do súťaže. Máme posledný tréning chrbta tu, bicepsom. Je to môj druhý tréning chrbta tento týždeň. Pondelok odlietame. Zajtra by som mal mať posledné nohy pred odletom. Natáčať nebudem, ako sa to budem trápiť ako kokot. Ešte v sobotu pôjdem cvičiť, v sobotu si dám posledný hrudník s ramenami. A v nedeľu už si dám voľno pred cestou. Nech si oddychnem, lebo však budem behať po letisku. Nohy budú po piatku unavené už v sobotu, bude svalovica asi. Čiže pondelok odlietame a pondelok aj prilietame vlastne do Pittsburghu. Lebo tam je časový posun, čiže večer by sme mali byť v Pittsburghu asi. No. A potom už očakávajte vlogy odtiaľ. Všetko tam bude.
No, nakoľko už nevládzem, mám malo energie, tak si vezme príklad chlapcov a robím to tak, že kurva skratím tie série, nech mám ešte väčšie svaly, nedám si 3-4 pracovné a zajebem dole na jedno. Nech som není taký tvrdý moc. Vypýtal som si od ľudí, nech nám napíšu vtipy, že aby si bol v lepšej nálade. No zajeb. Ivinko hovorí, dúfam, že Kryžo pije kávu, verím, že áno a dáva si bench presso, alebo je viacej na leg presso. Ako? To je strašné, ale bench presso, no radšej. Veria na to, že tvoja silná stránka bude pripravenosť, že budeš vyrysovaný veľmi, podľa toho, čo videli. Asi budem. Že je srandovné, že ľudia si myslia, že Nick má lepšie ruky než ty. Možno Maja, neviem. Možno, hej. Mne na tom nezáleží. Počúvajte, ľudia. Ja som nikdy nemal tie najvyššie ciele. Ani byť mistr Olympia, ani byť niečo najlepší. Nestačí byť taký ľahký nadpriemer s veľmi dobrým nárobkom. Nadpriemerným.
Slovensko, Slovakia. Čo si chcel sa pýtať? Takže na Evolse ťa uvidíme tento rok určite súťažiť. No minimálne tam budem. Minimálne sa zúčastním svojou prítomnosťou. Jasné, ak budem zdravý, tak to je priorita tohto roku. Súťažiť na Evos. Ja hovorím, že není priorita pre mňa zúčastniť sa Olympie, aj keby som veľmi chcel. Budem sa o to snažiť. Aj keď si nemyslím, že v Pittsburghu mám nejakú šancu na kvalifikáciu New York, tiež asi nie, podľa toho, kto tam ide, Walker a tieto mená. Takže jedine, potom ešte Španielsko môže klapnúť. No a po Španielsku si musí dať maličku pauzu, lebo som unavený ako hovado. Výprava náročná veľmi, však asi to je vidno na mne. Tak potom uvidíme, že či sa podarí z týchto troch súťaží kvalifikovať. Keď nie, nevadí. Každopádne na Prahu pôjdem, takže... Ale budem rád, keď sa podarí aj kvalifikácia z týchto troch súťaží, ale hovorím, není to priorita, pretože priorita bola vrátiť sa lepší po zranení, to si myslím, že sa podarilo. A Olympia bude aj na rok. Ale hovorím, je to tu v hlave, že to chcem. Ja to nemôžem pripúšťať moc. Lebo keď to najviac chceš, tak to nebude. Poďme cvičiť do piči. Nechce sa mi do piči. Poď. Koniec. Biceps na Slovensku už pred Pittsburghom nebude.